Náročnú prácu záchranných zložiek i cestmajsterstiev správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja chodí pravidelne na prelome rokov v rámci všetkých okresov osobne oceniť predseda Jaroslav Baška. Jeho poslednou pracovnou zastávkou bolo na Sviatok troch kráľov stredisko správy ciest a profesionálni hasiči na Myjave. Tu sa zaujímal najmä o ich technické vybavenie a hodnotenie uplynulého pracovného roka. Bol pokojnejší ako ten predchádzajúci. Mali sme pomerne menej výjazdov. Technika je zatiaľ vo výbornom stave. Máme tu dosť zaškolených nových ľudí, takže všetko je na poriadku. Máme za sebou Vianoce a dni voľné. Aké boli teda vianočné sviatky na Myjave? Na Myjave tieto sviatky boli pokojné, ľudia boli opatrní, takže aj táto zima nám teraz priniesla zo pár takých zásahov ohľadne dopravných nehôd, ale nič vážne sa nestalo. Ja každoročne teda chodím navštíviť, či už je to na sklonku starého roka, respektíve na začiatku nového roka, policajtov, hasičov a našich cestárov, ktorí sa starajú o takmer 1800 km ciest 1., 2. a 3. triedy. A veľmi si vážim prácu týchto ľudí, pretože oni nepoznajú, ako sa hovorí, či je sviatok alebo piatok a musia v tej práci byť, aby jednak teda zabezpečili prejazdnosť ciest, policajti, aby si vykonávali svoju prácu, aby sme sa cítili bezpečne v kraji a hasiči, keď je naozaj zlé, aby sme mali tú istotu, že keď majú ten výjazd, aby zachránili tie životy, zdravie a majetok občanov Trenčianskeho kraja. Chcem im takto aj osobne poďakovať za to všetko, čo urobili v tom predchádzajúcom roku a zaželať im v roku 2019 všetko najlepšie, nech sa im všetkým darí. Čo sa týka Myjavského strediska správy ciest, počas návštevy si Jaroslav Baška prezrel priestory administratívnej budovy, kde sa práve finišuje s rekonštrukciou. V budove sme vlastne robili rekonštrukciu podlah, dlažieb, sociálnych zariadení, nátery, malby, výmena okien, dverí. Práce už sú hotové, teda ešte nejaké nedorobky sú tam, takže tie sa teraz dokončujú. Je to mesačná akcia kraja a v hodnote 70 000 eur. Ďalšou investíciou, ktorá sem pôjde a aj do ostatných cestmajsterstiev v rámci celého kraja, je investícia do nákupu a obnovy techniky. No a navyšovať by sa mali aj platy zamestnancov. A to nielen správy ciest, ale vo všetkých zariadeniach v pôsobnosti župy. Rozdeli sme to teda na 4 roky. Každý rok, teda od roku 2019, bude investovaných do obnovy tejto techniky 2,5 milióna eur. A druhú vec, ktorú som informoval, čo sme tiež veľmi radi, je to, že od 1. januára tohto roku budú im zvýšené platy, minimálne teda o 10%, a niektorí, ktorí mali tie najnižšie tabulky, tak títo zamestnanci na správe ciest by mohli mať v priemere platy navýšené o 15 až 17%. No a od budúceho roka, od 1. januára 2020, tu bude znova 10% pre všetkých zamestnancov správy ciest. Okrem teda zamestnancov správy ciest sa budú navyšovať takto platy aj zamestnancov napríklad v školských jedálniach, kuchárkam na našich stredných školách, v zariadeniach našich sociálnych služieb, to isté teda platí aj pre Centrum sociálnych služieb Jesenka tu na Myjave, a ešte budú mať zvýšené platy o 10% nielen tento rok, ale aj budúci rok zamestnanci našich kultúrnych zariadení, čo je napríklad tu na Myjave Centrum tradičnej kultúry.